Zdravím vás, priatelia. Dnes pre vás máme pripravený krásny dom v obci Malženice, 8 km od Trnavy. Nehnuteľnosť sa nachádza na konci tichej uličky, čo je obrovská výhoda. Obec má kompletnú občiansku vybavenosť. Nachádza sa tu skvelá reštaurácia, ktorá robí denné menička, a Malženice sú široko ďaleko známe svojim futbalovým tímom. Zápasy odporúčam. Vítajte v tomto luxusnom trojetážovom holodome o výmere skoro 250 m2. Práve sa nachádzame v dvojgaráži o výmere skoro 52 m2, kde ale jedno auto určite nestačí. Tak si poďme zohnať ďalšie. A s prehľadom tu zmestíte aj takéto veľké auto. Ale ešte by to niečo chcelo. A ešte stále vám ostane dostatok miesta na pracovný stôl. Dom sa nachádza na 7-árovom pozemku. Prislúcha k nemu ale aj ďalší pozemok o výmere 11 árov. Je postavený z tehly, sú tu použité nadštandardné materiály, ako napríklad monolitické stropy. Z vybavenia je tu aj centrálny vysávač. Na tomto podlaží sa nachádza rodičovská spálňa so šatníkom, kúpeľňa, špajza a spojená obývačka s kuchyňou. Táto denná zóna má výmeru vyše 48 m2 a môže vyzerať napríklad aj takto. Z obývacej časti máme východ na jednu z terás. O teplo domova sa stará plynový kondenzačný kotol prostredníctvom podlahového kúrenia. Príjemným oživením tohto podlažia je táto malá galéria. Ďalej sa tu nachádza detská izba o výmere skoro 19 m2 so šatníkom, kúpeľňa, ďalej sa tu nachádza izba o výmere 19,6 m2, ktorá má vlastný výstup na súkromnú terasu o výmere 90 m2. Tento moderný trojetážový rodinný dom sa nachádza na kompletne oplotenom pozemku. Ak vás láka moderné bývanie v obci s kompletnou občianskou vybavenosťou, určite ma kontaktujte. Rada vás privítam na obhliadke. Môžete ma kontaktovať telefonickým, mailom alebo prostredníctvom sociálnych sietí.